vraj on hrála. Potom jsem vysopal, že to jsou menší jak Henty. No, aha, no, pozri, no, zakončí samo. No, že to možné, že... Aha, je tam. No, dávej! Bubravka! Pomíno, dobre si cúval, pozri sa. Aha, prosím, asi Tomáš cúval. Jaj! To je ono! Emi, poď! No, no! Dobre! Dobre! Podľa mňa bol Sebi lepšie, ale on dáva neskoro loptu od nohy. Aj strieľa. Je tam... No. Jaj, dobre! No, no, Kubo! No! No! Je tam, no, je, no. Je, no. Hej, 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 ale... Poď! Pekný vstup! Dobre, Janko! Dobre! No! No! Pekne, tam je. Toto nebol gól. Reklama. No, no. No. Ešte, že tam boli dvaja. No, veď mu to nahraj. Bože, toto nie je pravda. Pravá. Že nech ma aj opačne. Hej, no však má vedieť oboma. No, strieľame. To je ono. Našimko, nahraj mu. Gól, hat-trick. Gól. Samo! Za hlavou? Za hlavou? No, asi jeden z nich padne. Tam je. No! No! Je, pička. To nie je pravda. Vy, áno, vykopal to bolo. Tak z pečky dvoja netra. No. Pekne. Pekne. To je ono. No! No! No. No, to je ono. Bože. To, to. A oni je ani... No, no. Super! Pekne! Čo sa stalo? No áno, teba to vlastne ponižuje však. No, samo, gol. Gracias.
ešte domov, až po piaté. Yeah.